Slovenský hokejový tím má pred zimnými olympijskými hrami 2026 vysokú konkurenciu a niektoré mená ostali doma. V dnešnom videu si ukážeme niektorých hráčov, ktorí sa mohli, no nedostali do nominácie, a takisto ďalších, ktorí pôsobia v rôznych svetových ligách a možné dôvody ich nenominovania. Na začiatku videa ešte poviem pár kecov k minulému videu a ku kanálu a tak ďalej, takže ak ťa tieto keci nezaujímajú, kľudne si pretoč video, dám tam do popisu alebo pridám tam timestamp a len si to kľudne pretoč. Tak a je to tu. Toto je môj hlas a áno, toto video už dabuje reálny človek, nie AI-ko. To minulé video bolo len taký malý experiment a primárne publikum mali byť len blízki kamaráti. Nakoniec sa však stalo niečo nečakané a za 24 hodín to video nazbieralo takmer 2000 pozretí na čistom kanáli. To je niečo neskutočné. Kvalita toho videa si stojí, viete za čo, no ten úspech a aj to, že sa mierne zvýšil počet odberateľov, ma prekvapil a nakoniec aj motivoval spraviť ďalšie video, ale už tentokrát do poriadku. Dabované mnou a s lepším poriadnym editom. Uvidíme, čo sa bude dariť ďalej, ale vážim si teda vašu podporu. Budem rád, ak mi zanecháte komentár, prípadne odber. Ale už teraz do skecov. Poďme na video. Prvých 6 nominovaných hráčov sme poznali už v predstihu a asi tie mená nikoho neprekvapili. Vtedy to bola petica hrajúca v NHL. Juraj Slavkovský, Šimon Nemec, Erik Černák, Martin Fehervári a Martin Pospíšil. No a doplnil ich aj Tomáš Tatar. Od tohto času zverejnenia sa ale udiali veci a do NHL nám pribudli ďalší dvaja hráči. Boli to Dalibor Dvorský a Pavol Regenda. Dvorský sa uchytil výborne a Regenda sa tiež ukázal v dobrom svetle, no v San Jose sa vracajú hráči po zranení a súpiska je tam momentálne celkom nabitá, čo svedčí aj o tom, že niektoré zápasy Regenda sleduje len z tribúny. Mnoho ľudí kritizuje krok nominovať Martina Pospíšila, ktorý odohral v tejto sezóne minimum zápasov. Aj keď Pospíšil už bol nominovaný vopred, bohužiaľ možno sa nečakalo, že to zranenie bude trvať tak dlho. No keď už sme pri Pospíšilovi, ktorý hrá za Flames, tak druhým členom Flames je Samuel Honzek, ktorý sa parádne uchytil a aj zámorské médiá ospevovali jeho výkony. Bohužiaľ mu prišlo zranenie, ktoré ho s určitosťou vyradilo na olympiáde a či bude schopný nastúpiť na majstrovstvá sveta zatiaľ nie je isté, ale je to dosť nepravdepodobné. No späť k Pospíšilovi. Nájdu sa aj ľudia, ktorí ho kritizujú nie za jeho výkony, ale nosia si v sebe istú nenávisť voči nemu, najmä z dôvodu jeho postoja voči KHL. Politiku tu ale neťahajme a každý si na toto vie spraviť svoj názor. Náš káder bol následne doplnený 2 hráčmi zo švédskej ligy, 3 hráčmi z KHL, 1 hráčom z AHL, takisto 1 z NCAA a do tretice 1 z našej najvyššej súťaže. Zvyšok tvoria hráči z Českej ligy a už spomínaný Tatar, ktorý pôsobí vo švajčiarskej lige. Zobrali sme teda mix európskych súťaží a NHL, brankárov sme povyberali z nižších zámorských líg a tretím brankárom je Stanislav Škorvánek, teda pôsobiaci v Českej extralige. Venujme sa už ale tomu, čo je aj nadpisom tohto videa, hráčom, ktorí neboli nominovaní. Rozmýšľal som, ako spraviť formát tohto videa a nakoniec som sa rozhodol, že budem hovoriť názov jednotlivých súťaží a následne sa vyjadrím k hráčom, ktorí pôsobia v tejto súťaži. Posnažím sa aj spraviť nejaké timestampy, že keď vás nejaká súťaž nebude zaujímať, tak si to môžete jednoducho pretočiť. Tak ako sme na začiatku videa začali v zámori z NHL, začneme v zámori aj teraz, konkrétnejšie z AHL. Prvým hráčom, ktorého spomeniem, je Juraj Pekarčík. Treťokolový výber St. Louis, ktorý momentálne zažíva svoju prvú sezónu v AHL. Štart mal výborný a spolu s Dvorským pravidelne bodovali. Momentálne však Pekarčík neboduje moc pravidelne, no talent v sebe
určite skrýva a je jedným z hráčov, ktorých sa oplatí sledovať. Ďalším hráčom je Adam Sýkora, ktorý nastúpil za našu reprezentáciu aj v kvalifikácii na olympijské hry a takisto bol aj na minuloročných majstrovstvách sveta. Takže skúsenosti zo seniorskej reprezentácie má. Tu je to naozaj škoda. Adam by bol do 4. formácie určite prínosom. V týme Rockford Ice Hawks nastupuje Martin Mišiak, ktorý taktiež zažíva prvú sezónu medzi seniormi, avšak s produktivitou moc nehýri a ešte si zvyká. Nenápadným a pre mnohých možno neznámym hráčom je Maroš Jedlička, pôsobiaci v tíme Colorado Eagles. Tento hokejista píše pozoruhodný príbeh. Má 23 rokov a dvakrát neprešiel draftom. Na tretí pokus už to vyšlo a v 7. kole si ho z 219. miesta vybralo Colorado. Nemá však bohatú zápasovú nádielku, v minulej sezóne len 18 zápasov so ziskom 5 bodov. V tejto sezóne je to zatiaľ 23 zápasov so ziskom 7 bodov. Hráč na olympiádu to nie je, ale určite stojí za povšimnutie a je zaujímavé sledovať vývoj tohto hráča do budúcna. A zda najväčšou našou hviezdou tejto súťaže je Martin Chromiak. 44 zápasov, 35 bodov. Momentálne hrá svoju 4. sezónu v Ontáriu a stále na šancu v NHL čaká. Tu sa však naskytá otázka. Pomohla by olympiáda Chromiakovi, ak by na nej predviedol dobrý výkon? Ďalej tu máme Filipa Mešára, prvokolový výber Montrealu Canadiens. Bohužiaľ, pre mnohých je však sklamaním a stále si medzi mužmi hľadá svoju cestu a jeho výkony v AHL nenasvedčujú tomu, že by bol prvokolovým výberom. Na záver tu máme dvojicu z Hendersonu, Jakub Demek a Jozef William Kmec. Začneme Kmecom, keďže je asi menej známy. Tento mladík neprešiel 3-krát draftom a odohral 4 sezóny v juniorke. V minulej sezóne dostal na konci šancu v 3 zápasoch a zaznamenal v nich 2 asistencie. Momentálne v tejto sezóne hráva pravidelne. Už má na konte 35 zápasov s 8 asistenciami a dostal pozvánku aj na minuloročné majstrovstvá sveta. Bohužiaľ to pre problémy s organizáciou nakoniec nevyšlo, ale Kmec by bol určite zaujímavý hráč v obrane. Jakub Demek, jeho spoluhráč, je po zranení a odohral zatiaľ len 4 zápasy, po ktorých opäť pauzuje. Máme tu ešte kanadské juniorky, ale odtiaľ to je veľmi ťažko vyberať hráčov, keďže nemajú skúsenosti so seniorským hokejom. Môžeme si však o nich spraviť ďalšie video, ak by ste chceli. Teraz už sa presunieme do Európy alebo aj do Ázie. Vo fínskej lige máme zástupcu na brankárskom poste Rastislava Eliáša. Odohral však v tejto sezóne len 9 zápasov a s nie moc dobrými číslami. Vo švédskej lige, okrem už 2 spomínaných členov nominácie, pôsobí aj Alex Čiernik, ktorý v tejto sezóne prestúpil z fínskeho Pelikans Lahti. A takisto v tejto lige pôsobí aj Marián Studenič. Túto sezónu nemá až tak vydarenú a podľa slov generálneho manažera Miroslava Šatana mal dvere do nominácie na olympiádu zatvorené. V nemeckej lige chýtal Julius Hudáček. Ten však už má svoj vek, no na svoj vek má čísla ešte celkom slušné. V minulosti mal problémy s vedením reprezentácie a preto sa s ním pravdepodobne ani nepočítalo. Ďalej, ešte upozorním, je na rozhodnutí každého, ako sa kto k tejto situácii stavia. Ja svoj názor vyjadrovať nebudem a toto video má slúžiť ako objektívne. Početnejšie zastúpenie hráčov máme v ruskej KHL. Brankár Patrik Rybár sa však vyjadril, že ho potrebuje tím, ktorý bojuje o play-off, preto do nominácie ani nepristúpil. Druhým brankárom je Adam Húska. Odchytal 32 zápasov za Vladivostok s priemerom gólu 2,64 a úspešnosťou 90,44%. Za reprezentáciu odchytal na minulých majstrovstvách sveta 1 zápas. V Spartaku Moskva máme dvojnásobné zastúpenie. Adam Ružička už nominovaný je. Pôsobí tu aj obranca Christian Jaroš, ktorý má skúsenosti z NHL.
Minulý rok mohol reprezentovať, no podľa médií zlyhala komunikácia s vedením a teda naposledy nás reprezentoval v kvalifikácii na olympijské hry v roku 2022. V ľade Togliatti pôsobí Tomáš Jurčo, taktiež so skúsenostiami z NHL, a aj hráč, ktorý bol pri zisku bronzu z roku 2022. Nepodáva momentálne však príliš presvedčivé výkony. Do Čeliabinsku nedávno prišiel Michal Čajkovský, neodohral však zatiaľ ani jeden zápas. V Českej lige máme množstvo hráčov a preto spomeniem len niektorých a nebudem ku všetkým dávať taký rozsiahlý popis, keďže toto video by sa zbytočne naťahovalo a začalo by byť ešte nudnejšie, ako možno je teraz. No, pravidelným reprezentantom, ale skôr na takých turnajoch ako je Kaufland Cup, je Martin Faško-Rudáš. Bodovo však nedosiahol ešte ani 30, takže nič moc. Otáznik visí nad Markom Daňom, ktorý ani minulý rok necestoval na majstrovstvách sveta, a tu sa naskytá otázka, na čo dopláca Marko Daňo. Patrik Hrehorčák zvykne reprezentovať, no bodovo je na tom veľmi sucho. Miloš Roman podobne ako Hrehorčák. Obranca Dávid Mudrák nepodáva príliš stabilné výkony a za svoje výkony v reprezentácii bol aj dosť kritizovaný. Marek Ďaloga už má svoj vek, 36 rokov, a momentálne nemá príliš vydarenú sezónu. Andrej Kolár sa v Komete Brno začína celkom chytať a v minulej sezóne z 52 zápasov nazbieral len 14 bodov. Momentálne v tejto sezóne je to 46 zápasov a 24 bodov. Za mňa dobrý posun. Bratia Pospíšilovci si spolu opäť nezahrajú. Dôvodom u nenominácie Kristiána je asi jasná nedisciplinovanosť. V jeho posledných 5 zápasoch vám môžem zhrnúť tresty. Hrubosť, 2-krát hrubosť, bez trestu, hrubosť, seknutie. To asi svedčí samo o sebe. Samuel Kňažko má momentálne slabšiu časť sezóny. Po 3 sezónach v AHL momentálne hráva za Vítkovice. Zastavilo ho počas sezóny aj zranenie, no patrí medzi hráčov, ktorí by mohli byť v nominácii, je aj v tom tzv. Taxi tíme, takisto ako napríklad Kristián Pospíšil, ale médiá zverejnili informáciu, že Kňažko nebol zobratý kvôli tomu, že už náš tým má veľa ofenzívnych obrancov a teda namiesto neho bol zobratý Patrik Koch. Ďalej prejdeme k Adriánovi Holešinskému, ktorý momentálne pauzuje pre zranenie. Matej Kašlík má v 40 zápasoch len 5 bodov. Robert Lantoši, jemu opäť nominácia nevyšla. Napriek tomu, že má pomerne fajn výkony. Problémom môže byť buď nekonzistentnosť, alebo trénerovi nezapadá jeho štýl, ťažko povedať. Ďalej ešte môžem spomenúť Viliama Čacha, ten momentálne zradený. Adam Janošik sa nedávno vrátil po zranení a Pavol Skalický zažíva slabú sezónu. Ďalej tu ešte máme Františka Gajdoša, ten však nemá veľkú zápasovú porciu a často sedí na tribúne. Maxim Čajkovič sa vrátil po zranení a jeho výkony sú ako na hojdačke. No a brankár Matej Tomek trénerov nepresvedčil, aby si nomináciu očividne zaslúžil. No a na záver naša Slovenská liga. Medzi najvýznamnejšie mená patria Šimon Petráš, Roman Fajt, Oleksi Mikúha, Patrik Marcinek alebo Filip Krivošík, taktiež napríklad aj Mislav Rosandič. Na minuloročných majstrovstvách sveta nás príjemne prekvapil Sebastian Čederle, ktorý však momentálne bodovo moc neprekypuje, ale vyššie spomínaní hráči sú na tom bodovo celkom fajn, no nominácia len jedného hráča z našej ligy asi svedčí o kvalite tejto ligy a je to aj trošku smutné, no názor si urobte sami. To už ale bude z tohto videa všetko. Ja vám ďakujem moc pekne za pozornosť a budem rád, ak zanecháte komentár s nejakým vaším postrehom. Takisto odber mi veľmi pomôže.